Dámy a pánové, dobrý den. Mé jméno je Petr Biskup a vítám vás na webináři dnes zaměřeném na bezpečnost v cloudu. Naším dnešním prezentujícím bude pan Oster, kterého vám zároveň za chvilinku představím. Ještě bych před ním prošel jeden informativní slide. Chtěl bych vás požádat, pokud byste měli zájem o další webináře, které se zaměřují na problematiku cloudu, a primárně Microsoftího cloudu, neváhejte se registrovat na přiloženém odkazu v rámci tohoto slajdu, který vidíte před sebou, a budete následně informováni o dalších akcích. Nyní bych vám rád představil pana Jaroslava Ostera, který působí na pozici nezávislého konzultanta v oblasti bezpečnosti. Pane Oster, já vás poté požádám, abyste se i vy sám představil mnohem lépe než já. A dnešní tématika bude opravdu zaměřená na to, jestli je cloud vhodný prostředí pro data, jakým způsobem jsou naše data chráněná z pohledu poskytovatele cloudových služeb, co vy můžete jako zákazníci očekávat od cloudových služeb, od cloudových poskytovatelů a dále. Pane Oster, já bych vás teda nyní požádal předávám vám slovo a pustím vám prezentaci. Pekný dobrý deň prajem. Vzhľadom k tomu, že pôsobím v oblasti bezpečnosti ako konzultant a ako súdny znalec, bol som organizátorom požiadaný, aby som sa ujal témy bezpečnosti súvisiacej s cloudom a práve v náväznosti na momentálne kulminujúcu legislatívu v oblasti ochrany osobných údajov pripravil nejaký taký krátky vstup, v rámci ktorého by sme prebrali túto záležitosť. To znamená, budeme sa baviť hlavne o téme cloud versus bezpečnosť. Pán biskup, ovládam ja, alebo ovládate vy v tomto okamihu? Takže ovládam ja. V poriadku. Bezpečnosť v cloude. Pozrieme sa na ďalší slajd, v rámci ktorého som sa pokúsil interpretovať základnú deľbu služieb, ktoré sú dneska reálne dostupné v rámci cloudu. Mnohokrát si ľudia cloud predstavujú ako niečo nedostupné, niečo v obláčikoch, ale pritom málo kto si uvedomuje z tých, s ktorými prichádzam do styku v rámci diskusí, že cloud je v podstate len zdieľaná kapacita. Zdieľaný disk, zdieľaná kapacita serverov, serverových fariem a samozrejme softwarových prostriedkov, či na úrovni operačných systémov, či na úrovni aplikácie. Z tohto pohľadu dnes cloud je poskytovaný v niekoľkých základných formách ako služba. Sú to 4 služby, ktoré priamo vidíte na tomto slajde. V prvom rade je to software ako služba, kedy používateľ používa len aplikačnú funkcionalitu ako službu, ku ktorej pristupuje najčastejšie cez webové rozhranie. Zákazník tu nemá dosah na správu infraštruktúry, využíva len aplikačnú vrstvu ako takú. Druhou formou služieb, ktorú poskytujú prevádzkovateľia cloudov, je platforma ako služba, kde sú sprístupnené virtuálne vývojárske prostredia, ktoré umožňujú zákazníkom vyvíjať vlastné aplikácie. Či je to na úrovni Javy, Pythonu alebo iných aplikačných platform. Opäť zákazník tu nemá dosah na správu infraštruktúry, jeho úlohou alebo jeho možnosťou je využívať celú spravovanú platformu na vývoj svojich aplikácií a ich ďalšiu správu. Treťou alternatívou infraštruktúra ako služba, ktorá momentálne ide pomerne do popredia, je prenájom virtuálnych výpočtových sieťových a úložných zdrojov. To znamená, kvázi je vám prenajatá celá infraštruktúra, na ktorej môžete fungovať. Zároveň na nej máte dosah v rámci správy, čiže klient môže nielen správať celú sieťovú infraštruktúru operačných systémov, aplikačnú a virtualizovaný priestor a vrátane svojich úložných zdrojov, ale môže ju samozrejme aj využívať. Štvrtou alternatívou, ktorá sa objavuje v poslednej dobe a je po nej veľká požiadavka, je desktop ako služba. To znamená, klientovi je virtualizovaná len služba desktopu bez ďalších alternatív, možnosti správania sieťovej komunikácie a podobne. Čiže navonok sa mu to tvári, ako keby sedel pri svojom počítači, ale nie je to celkom tak. Tá platforma je prevádzkovaná niekde v cloude.
Keďže sa máme baviť o bezpečnosti, tak sa poďme baviť o problematike rizík, ktoré by som si dovolil v rámci tohto slajdu rozdeliť na také dve skupiny. Jedna je vľavo, sú to tri elementárne atribúty, s ktorými musíme počítať, a to je dôvernosť, dostupnosť a integrita dát, ktoré my do toho cloudu dávame. Čiže my musíme na oboch úrovniach, to znamená, keď hovorím o oboch úrovniach, hovorím o úrovni klienta, to znamená mňa ako prenajímateľa cloudovej služby, a na druhej strane poskytovateľa tej cloudovej služby, kde musíme garantovať to, aby dáta boli dôverné, čiže nedostali sa do rúk tretej strany, boli kedykoľvek dostupné. Mnohí prevádzkovateľia služieb garantujú dostupnosť 365 dní v roku, 24 hodín denne, 7 dní v týždni. A samozrejme ja musím zagarantovať nejakým spôsobom aj integritu. To znamená to, že tie dáta budú nielen dostupné, ale nedochádza k necielenej alebo náhodnej modifikácii. Ich integrita bude kedykoľvek zaručená. Na druhej strane však tu máme základné rizika, ktoré som si dovolil rozdeliť do dvoch skupín. Dáta ukladané do cloudu sú určitým spôsobom aj rizikové z pohľadu povinnej zákonnej regulácie zodpovednosti. To znamená, typickým príkladom tejto kategórie sú osobné údaje, kde ja osobné údaje, ktoré nechávam ukladať alebo spracovať nejakou aplikačnou vrstvou v cloude, samozrejme vyplývajúc z platnej legislatívy, ja mám povinnosť zabezpečiť to, že tieto dáta budú chránené proti zneužitiu, poškodeniu alebo odcudzeniu. Rovnako takou druhou rizikovou úrovňou je to, že dáta, ktoré teoreticky sa môžu dostať do cloudového priestoru, môžu byť z kategórie nemorálnych. To znamená, môžu to byť nejaké dáta, ktoré môžu propagovať nemorálne aktivity. Momentálne treba s typickým problémom toho, čo sa hýbe v internete, sú dáta súvisiace s migráciou, dáta súvisiace s xenofóbiou a so šírením rasovej neznášanlivosti. Čo už zase môže zasahovať až do protiprávneho využívania týchto dát. Toto všetko samozrejme predstavuje určitú bázu rizik. Ďalšou takou skupinou je to, že mnohokrát užívateľia prepadajú v jednej takej falošnej chimére, že v okamihu, keď ja uzavriem zmluvu s cloudovou službou a pripojím sa k nej, tak vlastne ja mám vyriešené všetko. Už je všetko bezpečné, všetko je nerizikové. Pritom musíme si uvedomiť, vstupným bodom do toho cloudu je moja lokálna stanica alebo lokálne stanice prevádzkované v mojej počítačovej sieti, a preto zanedbanie základných princípov ochrany na lokálnej úrovni patrí medzi najzásadnejšie rizika využívania cloudových služieb. Tu by som nadviazal ďalším slajdom na myšlienku momentálne kulminujúceho vzťahu využívania cloudových služieb. Ako u nás, tak aj v Českej republike, u nás myslím na Slovensku, platí už niekoľko rokov zákon o ochrane osobných údajov. O jeho kvalite môžeme diskutovať, ale v tomto okamihu z nášho pohľadu, to znamená z pohľadu využívania cloudových služieb, je nutné pozrieť sa na filozofiu, ktorú vidíte priamo na tom slajde, že na jednej strane som ja z pohľadu zákona o ochrane osobných údajov alebo z pohľadu legislatívy tzv. Prevádzkovateľ, to znamená entita, ktorá zbiera, spracováva alebo necháva spracovať osobné údaje tretiou stranou, a na druhej strane je to tretia strana, to znamená tá spoločnosť, ktorá pre moje účely nejakým spôsobom spracováva tieto osobné údaje, buď mi poskytuje nejakú platformu, alebo sám spracová osobné údaje, sám ich archivuje, a túto stranu v zmysle legislatívy nazývame sprostredkovateľ. Momentálne pripravené úpravy legislatívnych noriem, ktoré sú vyžiadané nariadením Európskej komisie, o ktorej budem o chvíľu rozprávať, definujú požiadavku, aby medzi prevádzkovateľom a sprostredkovateľom existovala písomná zmluva, v ktorej je jasne vydefinovaný rozsah, spôsob spracovania a samozrejme zodpovednosť za bezpečnosť dát na jednej či druhej strane. Na toto bude kladený veľký zreteľ, i keď v súčasne platnej legislatíve toto je tiež jedna z dominantných povinností prevádzkovateľa, keď poskytuje na spracovanie osobné údaje tretej strane.
Pozrime sa však teraz na problematiku, ktorú som už prednaznačil, a to je nariadenie Európskej komisie. Poprosím ďalší slajd. Vstupuje v platnosť, za chvíľu ukážem takú časovú os, kde sú povinnosti, ktoré vyplývajú. Takzvané Všeobecné nariadenie o ochrane osobných údajov, General Data Protection Regulation, ktoré pod číslom 2016/679 vzýšlo z nariadenia Európskeho parlamentu a Rady Európy, ktorá nahradila doteraz platnú smernicu 95/46/ES. Z pohľadu vývoja bezpečnostných normatív Európskej komisie toto bola asi jedna z najzložitejších noriem, a to z toho dôvodu, že v rámci prípravného procesu prešla 4000 zmenami. Tvorcovia a predkladatelia si povedali, že základnými úlohami tejto by mali byť 3 také nosné myšlienky. Zjednotenie právnej úpravy v rámci Európskej únie. Už keď si vezmeme komparatívne len zákon Českej republiky, zákon Slovenskej republiky a zákony treba z okolitých štátov Maďarsko a Poľsko, Rakúsko v oblasti ochrany osobných údajov, máme 3 v rôznej úrovni spracované právne normy, ktoré vďaka tomu, že osobné údaje majú dnes garantovaný voľný pohyb v Európskej únii, bolo potrebné zjednotiť. Druhým takým nosným prvkom bola myšlienka prenosu zodpovednosti na prevádzkovateľa. To znamená od tohto okamihu, kedy začne platiť v plnom rozmere nariadenie 2016/679, v tom okamihu je plná miera zodpovednosti prenášaná na prevádzkovateľa a v rovnakej miere samozrejme aj na sprostredkovateľa. A posledným nosným takým filozofickým prvkom bolo zvýšenie práv dotknutých osôb, to znamená osôb, ktoré sú nositeľmi osobných údajov. Za chvíľu si povieme, kde sa posúva to právo oproti súčasnej dobe. Prosím ďalší oporný slajd. Všeobecné nariadenie vlastne začalo vznikať už v roku 2012, ako vidíte zo schémy, ktorú tu máte pred sebou. Negociačné a schvaľovacie procesy bežali v rozsahu rokov 2012 až 2015. Až 27.4.2016 bola oficiálne zverejnená táto normatíva a bolo v nej definované dvojročná fáza implementácie, ktorá automaticky končí 25. mája 2018. Čiže v 5. mesiaci roku 2018 nastáva automatická platnosť tohto nariadenia ako regulačného aktu. V období od zverejnenia po jeho vstup do platnosti je priestor na to, aby zareagovali národné legislatívy, ktoré môžu byť prispôsobené požiadavkám, pokiaľ by však štáty nestihli alebo z nejakého dôvodu sa nevenovali úpravám súčasne platných legislatívnych noriem. Od maja 2018 sa už ani nemusia namáhať, lebo v plnom rozsahu bude platiť Všeobecné nariadenie o ochrane údajov na celej ploche Európskej únie, to znamená v každom členskom štáte. Pragmaticky povedané, do maja 2018 má každý prevádzkovateľ priestor na úpravu svojich procesov, s ktorými je teraz nejakým spôsobom vysporiadaný alebo nevysporiadaný, pretože mnoho subjektov žiaľ problematike ochrany osobných údajov nevenuje dostatočnú pozornosť. Poprosím ďalší slajd. Malú, ale pritom zásadnú zmeny sa dočkala aj definičná časť problematiky ochrany osobných údajov. Zatiaľ, čo donedávna platilo to, že za osobný údaj sú považovateľné akokoľvek informácie, ktoré sa týkajú identifikovanej alebo priamo identifikovateľnej fyzickej osoby, ktorú legislatíva nazývala dotknutá osoba, a patrili k nej aj špecifické prvky, ktoré tvorili jej fyzickú, fyziologickú, genetickú, mentálnu, ekonomickú, kultúrnu či sociálnu identitu. Zavedením nariadenia pribúda nový pohľad, kde sa súčasťou problematiky alebo definície stáva aj
to, čo doteraz nebolo, lokalizačné údaje, online identifikátory, to znamená, pokiaľ dochádza k spracovaniu IP adries alebo cookies v informačnom systéme alebo iných typov identifikátorov alebo rôznych typov identifikačných čísel, ako sú občianske preukazy. U nás typickým problémom, ktorý patril do kategórie citlivých údajov, bol rodné číslo. Čiže v tomto okamihu pribudol rad osobných údajov, ktoré doteraz neboli definované ako údaje, ktoré sa definične mali chápať ako osobné údaje. Toto je prínos, ktoré prináša nariadenie Európskej komisie. Poprosím teda ďalší slajd. Zásady spracovania. Tým, že sa mení istý prístup, bolo definovaných takých 6 oporných bodov, ktorými sa riadi celý proces spracovania osobných údajov, v ktorom Európska komisia prijala radikálne a zásadné opatrenia na posilnenie pozície dotknutej osoby. V prvom rade je to úroveň, ktorú definovali ako zákonnosť a transparentnosť, samozrejme vo vzťahu k dotknutej osobe, kde dominantné práva sú postavené, a ten slajd budem vysvetľať trošku detailnejšie, keď k tomu prídeme, sú stanovené určité kritéria, kedy môže dochádzať k spracovaniu osobných údajov. Ďalej bola pritvrdená, alebo poviem špecifikovateľne, jasnejšie vydefinovaná otázka správnosti, čo sa týka opravy alebo vymazania nesprávnych údajov. Len pre ilustráciu, u nás je toto v našej verzii zákona o ochrane osobných údajov na Slovensku ošetrené už v predchádzajúcich novelách, čiže my s týmto reálne problém nemáme. Pointa je v tom, že za poskytnutie osobných údajov a za ich správnosť zodpovedá ten, kto ich poskytol, ale v okamihu, keď dochádza k ich zisteniu, že sú nesprávne, tak povinnosťou opravy je toho, kto tieto osobné údaje spracováva. Obmedzenie účelu spracovania. Normatíva definuje, že prevádzkovateľ a logický sprostredkovateľ smú spracovať len údaje, ktoré sú nevyhnutné pre účel spracovania. Všetky údaje, ktoré nesúvisia s predmetom, na ktorý je určený účel spracovania, nemôžu byť spracované. Minimalizuje sa doba uchovávania, to znamená, bude obmedzená na dobu, po ktorú je potrebné tieto dáta spracovať, pokiaľ zákonná norma v danom štáte neurčí z nejakého dôvodu jej uchovávanie, treba z dôvodu archivácie, z dôvodu napríklad údaje pre dôchodkové zabezpečenie majú nejakú lehotu uchovávania, zdravotné informácie majú nejakú lehotu definovanú inou právnou normou a podobne. Piatou úrovňou, ktorá bude vyžadovaná, alebo tak zjednodušene povedané, bude minimalizácia údajov, kde sa bude obmedzovať nielen rozsah, ale aj celkový objem dát, ktoré bude môcť spracovať prevádzkovateľ na účely, ktoré si vytýči pre daný problém. A samozrejme integrita a dôvernosť, zodpovednosť za opatrenia na bezpečnosť bola prenesená v plnej miere na prevádzkovateľa. Pár myšlienok si k tejto povieme v ďalšom slajde. Poprosím teda. Dotknutá osoba, v tomto smere došlo k precizovaniu, kde máme len 5 možných režimov, kedy môže prevádzkovateľ spracovať osobné údaje. Prvý, najdominantnejší, dotknutá osoba vyjadrila súhlas s tým, že jeden alebo viacero osobných údajov bude spracovaných na konkrétny jeden alebo viacero konkrétnych účelov. Ďalej, druhou možnosťou je, že spracovanie je nevyhnutné preto, aby bola naplnená zmluva, kde osoba, ktorá je nositeľom osobných údajov, je účastníkom tejto zmluvnej strany, teda tohto zmluvného vzťahu. Treťou možnosťou je to, že spracovanie osobných údajov bude definované zákonom. Prevádzkovateľovi je určená zákonná povinnosť spracovať dané typy osobných údajov. Typickým príkladom sú mzdové, dôchodkové dáta, dáta zdravotné a podobne. Štvrtou alternatívou, spracovanie je nevyhnutné pre ochranu životne dôležitých záujmov dotknutej osoby. A piatý, spracovanie je nevyhnutné na splnenie úlohy, ktorá je realizovaná vo verejnom záujme alebo pri výkone verejnej moci. Typickým predstaviteľom je vedenie rôznych registrov, trestný register rodných čísel a tak ďalej a tak ďalej.
Pokiaľ sú otázky, ja som nestihal ani čítať, pokiaľ boli otázky, tak mi samozrejme napíšte do diskusnej konverzácie a ja veľmi rád zodpoviem. Posuňme sa teda k myšlienke súhlasov. Tu dochádza k najzásadnejšej zmene, ktorá bude musieť byť alternatívne zabudovaná do všetkých systémov. Prichádzajú dve nové podmienky. Preukáznosť slobodného, konkrétneho a informovaného súhlasu, v ktorým sú definované také 4 základné myšlienky. Ja najskôr odbočím k takým digitalizovaným formám spracovania. Možno ste už stretli v súčasnej dobe kdekade využívané alternatívy prejavy súhlasu, takže ste tam mali zaškrtávacie políčko, také, aké máte tu na kraji, a teda na pravej strane môjho slajdu. A mnohokrát stretáte to, že tie políčka sú priamo už predfajknuté. To znamená, užívateľ vlastne len odkliknutím OK dáva najavo to, že súhlasí. Po zavedení nariadenia toto bude neprípustné. Klient musí súhlas prejaviť v úrovni slobodného súhlasu, kde musí mať možnosť voľby. To znamená, on sa môže rozhodnúť, či zafajkne to políčko alebo nie. A samozrejme, tým pádom, ak bude vynútený tento súhlas, tak bude považovaný za v rozpore s príslušným nariadením, čiže teda porušením zákonnej ochrany. Rovnako zakázané bude podmienený súhlas na spracovanie osobných údajov. To znamená podmienka, že ak nebudete súhlasiť, aby sme spracovali tieto osobné údaje, tak napríklad nesplníme vašu požiadavku zmluvy. Mlčanie a nekonanie od mája 2018 nebude považované za súhlas pre spracovanie osobných údajov. To znamená typické tie príklady, ktoré používajú radi operátori, že poskytli ste nám osobné údaje a pokiaľ neodvoláte právo ich spracovania, tak my ich budeme spracovať ďalej. Nie. Mlčanie a nekonanie nebude považovateľné za slobodný súhlas. Veľmi dôležitým faktorom, ktorý prináša novela alebo úprava v zmysle nariadenia Európskej komisie, je požiadavka procesu, že spracovateľ osobných údajov bude musieť nastaviť svoje procesy tak, aby odvolanie súhlasu bolo procedurálne rovnako jednoduché ako udelenie súhlasu. Čiže keď ja som súhlasil s tým, že spracovám osobné údaje a trvalo to 2 kliknutia, tak nemôžem prechádzať schvaľovacím procesom 10 procedúr, kým sa konečne dostanem do tej situácie, že odvolám svoj súhlas. Nie, bude požadované, aby prevádzkovateľ mal procesy nastavené tak, že ako zložité bude získanie súhlasu, tak jednoduché, alebo tak rovnako zložité bude aj jeho odvolanie. Čo je úplne novum v oblasti ochrany osobných údajov a doteraz ho nemá, pokiaľ ja viem, žiadna legislatíva v okolí z hľadiska ochrany osobných údajov, je spracovanie osobných údajov detí. Pokiaľ spracovate vo svojich informačných systémoch osobné údaje detí do 16 rokov, bude toto musieť byť podmienené súhlasom zákonného zástupcu alebo osoby, ktorá je poverená výkonom tzv. Rodičovských práv. Nariadenie Európskej komisie pripúšťa národnú modifikáciu, kde umožňuje to, aby jednotlivé členské štáty Európskej únie znížili túto vekovú hranicu, ale nie menej ako 13 rokov. To znamená, teoreticky, pokiaľ sa nič nebude meniť, tak 16 rokov bude horná hranica, ale teoreticky je možné, že niektoré štáty využijú túto alternatívu a do svojich národných legislatív zakotvia, že do 13 rokov bude potrebný súhlas rodiča. Na spracovanie osobných údajov, podotýkam, stále sa bavíme o tom. Boli zavedené 4 nové levely poznania alebo práva dotknutých osôb. V prvom rade je to právo byť informovaný. Jedným z takých dominantných myšlienok, ktoré prišli, že mnohokrát ľudia v Európskej únii nevedia o tom, kto spracúva vlastne ich osobné údaje. Typický príklad. Nastúpim do zamestnania, zamestnávateľ sa venuje strojárskej výrobe, ja odovzdám všetky moje osobné údaje, ale tieto osobné údaje nespracúva môj zamestnávateľ, ale ich posúva niekomu inému, outsourcuje vlastne službu spracovania mojich osobných údajov a dáva ich tzv. Sprostredkovateľovi. Zákon
by mal definovať jednotlivé národné zákony, napríklad u nás slovenský to už dávno definuje, že dotknutá osoba, to znamená ja ako zamestnanec, mám právo vedieť o tom, kde sú moje osobné údaje spracované a rovnako zamestnávateľ alebo ten, kto je definovaný ako prevádzkovateľ, to znamená spracovateľ mojich osobných údajov v primárnej línii, je povinný ma informovať. U nás je napríklad definovaná 3-mesačná lehota pri zmene, ktorá môže reálne nastať. Druhým veľmi dôležitým je už veľmi dávno pripravovaný proces, ktorý bol nazvaný právo byť zabudnutý. To znamená, pokiaľ ja ako entita požiadam spracovateľa mojich osobných údajov, že nie je dôvodu, aby ďalej spracoval moje osobné údaje, typický príklad, chcem opustiť sociálnu sieť, to znamená, chcem zrušiť svoje konto a ja mám právo vyžadovať, aby všetky moje osobné údaje z informačných systémov prevádzkovateľa zmizli a boli nenávratne odstránené. Tento tlak na filozofiu právo byť zabudnutý je tu dlhodobý a Európska komisia ho presadzovala veľmi dlhú dobu. Tretím dominantným právom, ktorý prináša nariadenie vo vzťahu k dotknutým osobám, je právo na portabilitu. To znamená garantovať, aby moje osobné údaje boli štrukturovaným, bežne dostupným formátom prenositeľné k inému správcovi osobných údajov, čiže k inému prevádzkovateľovi, bez akýchkoľvek prieťahov, bez narušenia ich integrity, dôvernosti a podobne. Čiže na základe mojej žiadosti musia byť osobné údaje, ktoré sú potrebné pre daný účel, prenesené bez problémov vo výmennom formáte, ktorý je bežne dostupným tretej strane. Typický príklad, prechod od jedného operátorovi k druhému, od jedného zamestnávateľa k druhému, od jednej školy k druhej, kde táto povinnosť bude patriť prevádzkovateľovi, poťažmo sprostredkovateľovi. Čo je úplne novum a pre mňa ako človeka, ktorý v tejto oblasti robím, prvýkrát sa vyskytuje definícia povinného napomáhania zo strany kontrolných orgánov, to znamená kontrolné orgány, v našom prípade Úrad pre ochranu osobných údajov, či už európsky alebo národnostný, bude povinný napomáhať uplatňovať práva priamo dotknutým osobám, a to už v prvej línii jednak poradenskými, konzultačnými službami, čo už v rôznych národnostných štátoch Európskej únie beží, niekde kvalitnejšie, niekde menej. Čiže toto sú také 4 elementárne nosné myšlienkové prúdy, kde sa rozšírili práva dotknutých osôb. Poprosím ďalší slajd. Dostávame sa v princípe na záver. Ja som mal k dispozícii nejakých 45 minút, takže prosím vás, ja som si na záver pripravil tú myšlienku, ktorú som začal na začiatku. Ak nemám vyriešenú základnú problematiku ochrany na klientskej stanici, to znamená ten vstupný bod, tak v princípe tým, že ja vstúpim do cloudu, som nevyriešil možnosť toho, že bude narušená niektorá z mojich povinností za správy bezpečnosti. Dovolil som si nakresliť takúto schému, do ktorej som povedal také základné veci, ktoré by mali platiť na úrovni klientských staníc, to znamená bežných zamestnancov, ktorí prichádzajú do styku nielen s osobnými údajmi, ale aj s know-how, proste so všetkými prvkami informačného systému vnútri organizácie, vnútri školy, vnútri úradu a podobne. Začal by som úplne zhora. Zálohovanie dát, mnohokrát problém, ktorý nie je vyriešený. Na ďalšom slajde pochopíte, prečo je zálohovanie dát v poslednom roku veľmi dominantným problémom. Ďalej, funkčný protivírusový systém. Mnohokrát sa odborníci boria s problémom, áno, mal by byť funkčný antivírový systém alebo nie. Prosím vás, dneska antivírové systémy už nie sú klasickými vyhľadávačmi vírusov. Sú to integrované bezpečnostné systémy, ktoré identifikujú mnoho pokusov útok voči vášmu systému alebo voči dátam. A dnes prevádzkovať akúkoľvek klientskú stanicu bez funkčného systému, ktorý je správne konfigurovaný, je spoľahlivý, je aktualizovaný a rovnako súbežne s ním sú aktualizované aj operačné systémy a aplikačná vrstva, je veľký hazard. Ďalšou takou oblasťou, ktorá garantuje bezpečnosť na úrovni klienta, sú silné heslá. Jednak bezpečné heslá, ktoré sú ťažko uhadnutelné, ťažko prelomiteľné, pravidelne sú menené a hlavne sú utajované, tvoria elementárnu vstupnú bránu do počítača.
Mnohokrát sa ľudia, a hlavne pri mobilných prostriedkoch, vystupujú tomu riziku, že na veľmi citlivé operácie využívajú verejné prístupy Wi-Fi pointov, nech sú to už hotspoty letísk, čerpacích staníc, reštaurácií, hotelov v prímorských oblastiach, ktoré sú veľmi rizikovými témami a môže na ne doplatiť mnohí. Samozrejme dôležitým je chrániť aj osobné údaje. Poskytovanie akýchkoľvek dôverných osobných údajov cestou verejnej siete je stále problematická záležitosť. Veľmi dôležité je učiť ľudí a hlavne neinformatických zamestnancov chrániť sa aj na úrovni mailovej komunikácie. Vám o chvíľu ukážem jeden príklad, prečo je mailová komunikácia problematická a spolu s ňou súvisí aj to, čo tam máte červene na tom slajde, obozretnosť a kritické myslenie. Treba brať na pamäť, že to, čo vyzerá príliš dobre dneska v rámci internetovej komunikácie, je väčšinou podvrh, podvod, pokus o zavlečenie infiltrácie do vašich počítačových systémov a práve preto sú problematické. No a samozrejme problém v digitálnom svete je taký trošku atypický. Je nutné konať operatívne, najmä v situáciách, keď je potrebné ešte zabezpečovať digitálne stopy a nie je úplne ideálne, aby ten rýchly tok digitálneho sveta spôsobil, nazvem to, odplávanie digitálnej stopy alebo jej preplavenie takým spôsobom, že už nebude dokázateľná, žiadnym spôsobom nebude identifikovateľná. Mimo toho dynamické deje, ktoré sa dejú v rámci útokov na vaše informačné systémy, prebiehajú tak dynamicky, že nekonať operatívne znamená vystavať sa riziku zvyšovania nielen potenciálnej škody, ale aj nákladov na odvrátenie. A teraz jeden príklad za všetky, samozrejme môže ich viacero, prečo je rizikové dneska zanedbávať také tie základné princípy. Ja vám popíšem, ako funguje dneska ransomware a na ňom pochopíte minimálne 2 až 3 odrážky z predošlého slajdu. Podstata schémy, ktorú vidíte pred sebou, je filozofia, ako dneska funguje ransomware, o ktorom ste už možno počuli. Z podobnej kategórie sú aj infiltrácie, ktoré boli nazvané kryptovírus. Podstata je veľmi jednoduchá, dôsledky sú katastrofálne. Začneme z hora z ľavej strany od útočníka, kedy sa útočník rozhodne v masovom útoku zavíriť samozrejme veľký objem počítačov. Vyberie si nejakú databázu spamových adries, do ktorej nadefinuje základný text, ktorý väčšinou má podtext nejakej provokácie k akcii, buď zasielam vám faktúru, alebo u nás momentálne leteli problémy s daňovými vecami, to znamená, máte problém s daňovou správou, s elektronickou formou komunikácie, ale my ju vieme vyriešiť, stačí, ak sa odkliknete na nejaký link. A v okamihu, keď sa vy odkliknete na link, tak mail, ktorý prišiel do vášho počítača a bol k nemu pripojený URL hostingu ransomwareu, sa vo vašom počítači v tom okamihu, ako ste klikli na link alebo otvorili prílohu, uhniezdi v pamäti vášho počítača a začne realizovať operáciu, ktorá sa málo ktorému užívateľovi pozdáva, a to je začne šifrovať vaše užívateľské dáta. Fotografie, dokumenty, či wordovské, excelovské, akékoľvek, videosnímky, zvukové záznamy, proste všetko, čo nepatrí k operačnému systému alebo k aplikačnej vrstve. V okamihu, keď toto došifroval, zobrazí vám výzvu, došlo k zašifrovaniu, my vám samozrejme ponúkame riešenie, ak na príslušný účet zaplatíte v bitcoinoch alebo v eurách príslušný obnos, bude vám poslaný kľúč. Samozrejme, v takýchto situáciách je vhodnejšie neplatiť. Na tom sa už odborníci v oblasti bezpečnosti dnes dávno zhodli, že potenciálna šanca získať naspäť kľúč tým, že zaplatím toto výkupné, nazvime ho výpalné, je limitujúca k nule. Čo je však druhým stupňom rizika, je situácia tá, že ten kryptovírus nešifruje dáta len na vašom pevnom disku notebooku alebo počítača, ale šifruje aj dáta na úložných prostriedkoch, na ktoré reálne vidí. To znamená zdieľané prostriedky, nech je to zasunutý USB kľúč, externý disk, nech je to
zdieľaný disk počítača vo vašej sieti, nech je to nejaký NAS server, alebo to môže byť zdieľané cloudovské úložisko, pokiaľ je online viditeľné z vášho systému v danom čase, keď dochádza k šifrovaniu, bude zašifrované aj toto. A práve pred dôsledkami pôsobenia takéhoto kryptovírusu alebo ransomwareu vás môže uchrániť len spoľahlivá záloha. A tu som zvedavý, či niekto z vás napíše odpoveď, že akú požiadavku musím splniť pri zálohovaní na trebárs externý USB disk, aby sa mi nestalo to, že o dáta som úplne prišiel a budú zašifrované všetky. Takže čo musím urobiť preto, aby sa mi to nestalo? Že sa mi zašifrujú len dáta na mojom disku, ale na externom disku zašifrované nebudú. Počítam 10, 9, 8, 7, 6, niekto píše. Výborne. Externý disk mať vypnutý alebo odpojený a v okamihu, keď sa rozhodnem, že chcem zálohovať, tak vtedy ho pripojím a vykonám zálohu, hneď realizujem odpojenie, znižujem tým obrovské riziko, že ak už mám kryptovírus u mňa a ešte nezačal fungovať, tak mi nezašifruje dáta. Samozrejme, vhodná zálohovacia politika, zabezpečenie záloh je úplne ideálny. Poprosím pána biskupa o preklik, ja si myslím, že to je posledný slajd. Odporúčam, ak chcete vidieť, ako by malo vyzerať úložisko alebo technológia, ktorá naozaj odpovedá požiadavkám toho, že ak ja zagarantujem bezpečnosť, tak aj oni budú garantovať bezpečnosť mojich dát. Narazil som na YouTube na veľmi pekné videjko, nejaké 5-minútové. Predpokladám, že táto prezentácia bude k dispozícii na serveri organizátora týchto webinárov a tým pádom ten link si kľudne kedykoľvek pozrite. Teraz by som možno viac venoval čas možno diskusii, než by sme pozerali nejaké video, ktoré na YouTube bude aj zajtra, pozajtra a ďalších pár rokov. Takže ja ďakujem veľmi pekne, keby boli na mňa nejaké požiadavky, som k dispozícii či prostredníctvom spoločnosti, ktorá ma požiadala. Áno, pán Voleník má pravdu, že väčšinou to šifrovanie prebieha ďalej. Tu práve sa odvolávam na kombináciu toho, že pokiaľ vy nemáte kvalitný a fungujúci antivír, mnohokrát ani zálohovanie vám nepomôže. Áno, pán Volejník, veľmi pekne ďakujem za túto pripomienku, je to pravda. Verím, že všetci čítajú, ja to prečítam pre istotu. Externý disk mať vypnutý, chytrý ransomware však najskôr šifruje externé disky a ďalšie zálohovacie miesta a následne šifruje pevné disky. Našťastie týchto je ešte stále menej, než ako by som to povedal, tých chytrých je ešte stále menej, než tých nechytrých. Takže dokončím myšlienku, pokiaľ by bol záujem komunikovať, diskutovať, tak samozrejme buď prostredníctvom organizátora webinárov, alebo priamym kontaktom na mňa, ktorý vidíte priamo na poslednom slajde. Pan Oster, já moc děkuju za krásnou prezentaci a za hodně zajímavých informací, které jsou i nový pro mě. Moc za to děkuji. Poprosil bych účastníky, využijte ještě posledních pár minut na položení dotazu na pana Ostera, abyste získali informace ohledně bezpečnosti v cloudu, nebo případně nějaké doporučení. A já si zatím v mezičase překliknu na druhou prezentaci, která už bude jenom zakončující. Ja medzi tým budem odpovedať na otázky, kým sa tu zmenia slajdy. Pán Dušek píše, moja skúsenosť AVG, zašifrovaný kompletne celý počítač AVG, hlási, že je vše v pořádku. V tomto môže byť i kvalitný antivírus k ničemu. Pointa, klasický antivírus v bežnom ponímaní musí byť aj správne nakonfigurovaný.
Problém je v tom, že ransomware sem prišiel ako lavína v Tatrách. Jednoducho nikto na nebol reálne pripravený a nastal práve ten problém, že mnohokrát antivírové spoločnosti reagovali neskôr a keď aj reagovali, tak upravili mechanizmy, ale zabudli ich dať na vedomie, že akým spôsobom treba prekonfigurovať systém na to, aby to bolo. S týmto sa stretli všetci, takže treba sa padiť za tým, akým spôsobom výrobca požaduje na nakonfigurovanie proti tomu, aby sa tam dostali aj takéto hávede oproti štandardnej konfigurácii. Súhlas, samotné antivíry sú slabé. Podstata je však v tom, a to si musíte uvedomiť, vysoké percento útokov, ktoré boli cez ransomware, boli v dôsledku nesprávne nastaveného správania užívateľov. Keď ja dobrovoľne kliknem na nejaký šialený link v domnení toho, že klikám na niečo korektného, keď ja otvorím prílohu, ktorá je z neznámeho zdroja, v maili, ktorý je písaný lámanou angličtinou alebo veľmi slabou češtinou, slovenčinou, je vysoká pravdepodobnosť, že som spravil chybu, ktorá sa mi reálne môže vypomstiť. A väčšina ransomwareu sa dostáva práve takouto cestou. Tak. Problém sa imenuje, jak poznať, co je šílený link. No, typické príklady, ktoré sa prevalili momentálne touto cestou, boli napríklad výzvy bankových sektorov z bank alebo výzvy z daňového úradu, kde link nesúvisel, logicky uznáte asi všetci, že takéto inštitúcie majú vlastné domény. A väčšina ransomwareov, ktoré sme mali možnosť zachytiť v poslednej dobe a boli pomerne problematické medzi ľuďmi, boli práve takéhoto znenia. Banka vám posiela výstrahu, alebo daňový úrad vám posiela výstrahu. Takéto inštitúcie majú vlastnú doménu. V okamihu, keď vidíte, že link vám vedie niekde na zahraničný server, v tom okamihu ste pravdepodobne obeťou útoku a kliknúť na takýto link je šialené. Podotýkam, ľudia, ktorí nepoznajú, mnohokrát na prednáške stretám niečo, čo mňa ešte šokuje. Ľudia nepoznajú vlastnosti hyperlinkového odkazu, kde keď sa postavíte na link, tak vám vyobrazí okienko so skutočným smerovaním na URL adresu, ktorá je naozaj tým smerovaním. A práve toto je veľký problém, že my nemáme vzdelaných užívateľov, oni úplne suverénne odkliknú na niečo, čo keby chvíľu postali, tak by videli, že to nie je štandardná doména, ale to smeruje niekde, dovidenia. Samozrejme, sofistikované útoky už do tohto nepatria. Pán Volejník tu definuje a ukazuje, akým spôsobom, keď čítate tú konverzáciu, akým spôsobom sú dnes použené sofistikované linky. Nedá sa nesúhlasiť, naozaj tí podvodníci, ale napriek tomu obozretnosť v kombinácii s kvalitným systémom môže razantne zvýšiť bezpečnosť. Tak, poslední komentář od pana Duška. No. Samozrejme, táto debata, to je priestor na 3 hodiny ďalšie, kde by sme mohli v rámci webinára, bolo by to ideálne osobne. Hej. Naozaj tá problematika je rozvetvená, dá sa o nej diskutovať po rôznych líniách. V 45 minútach sme nemali šancu nejak sa pustiť hlbšie do tejto problematiky a účelom bola ochrana osobných údajov. Takže pán Dušek, už píšu 2 alebo viacerí. Počkáme, kým sa tu zobrazia nejaké správy. Držím vám palce, lebo školiť užívateľov bezpečnosti, to je veľká výzva, pán Dušek. Akože
živím sa touto problematikou, mnohokrát vzdelávať ľudí v tejto oblasti je veľmi zložité a komplikované a vyžaduje to naozaj nekonečnú trpezlivosť. Tak, já bych požádal pány, protože už jsme 5 minut po čase, tak já jenom bych vás rád informoval o tématu na příští webinář, který bude za 14 dní. Bude to řídit kolega Chytil. Bude to na téma pošta v Office 365, jakým způsobem můžete používat poštu, jakým způsobem to může fungovat vůči vaší stávajícím poštovnímu řešení, který máte ve vašich školách. A důležitá informace, jakým způsobem může fungovat propojení cloudové pošty vůči tlustým klientům aplikace Outlook, na který jste nebo na který jsou uživatelé zvyklí. Tak, já bych vám chtěl ještě jednou všem moc poděkovat za vaši pozornost. Pane Oster, děkuji moc za vaši moc hezkou prezentaci. A pokud již nemáte nějaké další dotazy, tak já vypínám nahrávání, poté odkaz na nahranou prezentaci i s prezentací jako takovou připojíme v další komunikaci a budeme se na vás těšit za dalších 14 dní. Ještě jednou děkuji a přeji hezký den. A ja ďakujem, pekný deň.